Jack 2 sme monster, kamaráde, 4. Štvorka. Kámo, už sme 5 v pluse. Na kávu. Ale čo ste čakali, keď sa takíto playeri tu stretli, že tu budeme prehrávať, alebo čo? To sú dlhé skúsenosti hrania. 4-5. Takže dobre pozerajte, jak hráme a učte sa niečo, lebo do smrti to nebudeme. Tak, dobrá je táto. Táto je dobrá. Tá blondina nech sa nevráca, kámo. A máme za 5 kg, tam máme teraz hru. Začínam sa potiť. Doneste mi dvojtu. Postupky, trojce, všetko. Dobrý deň, slečná. Dobrý. Ďakujeme krásne, to je pre vás. Tak sa to robí. To je polovica, brat môj. Díky, brate, nebudem to prepočítavať. Ty si online starý špekulát. Kláš 4, Karol 4, pome. Karol 4. Pome, štvorka je tam. Štvorka, toto už musí byť. Štvorka, pome. Daj to tam. Ešte Karčiho poprosím. Som zvedavý, že keď dáš tak 100-eurový vklad, keď príde full house, koľko môžeš na tom vyhrať napríklad na takej vyššej hre. Je tam niekde aj taká štatistika, že koľko môžeš vyhrať? Hráč vyhráva 420. Je to tam, brate. Počkaj, to si dáme si takýto pozdrav. Štyrka, trojca, nech sa páči. Nádhera, hop, čip, čibiri, bripa. Ale ono je vždycky tá istá výhra vlastne na tej... Není, tu máš, pozri sa. Podľa tých žetónov samozrejme, no, ale že myslím, že aký tam je násobok. Vieš čo myslím? Áno, ale to je jedna k jednej, sa mi zdá. A keď dostávaš, keď máš pár SA alebo máš postupku a tak tento bonus ti dáva, že niečo to, čo si tam dal, jasné. To je sofistikované. My máme teraz akože 50 to ante, no, takže keď budeme chcieť ísť za flop, tak musíme dať ďalších 50. Ďalších 50. Takže už je tak kilo dvoječka. No už to začína zase. Začínam prituhovať. 2-4. Pome. ESO 3-5. Kráľ. ESO. A trojka? A 5. Peťka, no ešte trojku a máme postupku, hráme. Daj. To môže prísť, tam je veľká šanca. Ani ne, ale... tak 4 karty. Nádej uviera posledná. Akože neviem, koľko je tam balíkov. Trojka, máme. A teraz ona... Sme monstri, Čo ti jebe? Teraz si to predpovedal, jak Nostradamus. Jasné, Joráško, trebalo to tam, máme, dávaj stavku, ideš. Ideme, kámo, ja zase ťažká ruka, Digol. Ja potrebujem adrenalín, ja ináč nerobím veci, kámo. A čo sa p***be, sa znova zarobí, takže... To máš potom väčšiu motiváciu. Presne tak. My to poznáme, aké byť na nule, takže už môžeš ísť iba hore, vieš. Vieš, čo myslím? Zase dvojka, kamaráde. Ona to robí tak na schvál, alebo čo? Tu iná, 2. Ono to je náhoda asi, že? 10 je... Myslíš, že keď bola teraz postupka, že bude znova postupka? No jasné, Braško, čuchni to, ťažká ruka. Ja to tam dám. Ja budem mať dneska prezivku ťažká ruka. Poďme, koňa potrebujeme. Koňa. Jack, nič. Jack a Queena. Jack do piče. Nič, čo má krúť? Čo mal on? ESO, King, ty kokot. Čo? Ježišimária. ESO. Takže ona mala postupku? No, full house, kamarát. Full house, prvýkrát full house. Ideš ty, poď. Kapitán, ľahká ruka. No poďme, Kvetinka, nehambi sa. Mali by sme potom dať aj takú stavku nejakú, že cez hranicu úplne. Tak to necháme na teba. Jo, dám to tam. Ty si v tom špeciálny. Ja sa toho nebojím. Jak sa usmiala pekne. No asi vie, že nám tam ide dať niečo. ESO, vidíš, vedela. ESO 7, pome, to sme silní. A pome jedno ESO na flop. 9, 10... A 10. Nič, máme ESO, sme silní do p***e. FCB, FC Baník, ole. Poďme, esičko tam otoč, Kvetinka. 8. Vyhrali sme. Čím? Nič, mali sme väčšie karty. Väčšie karty iba. Ale nič nemala, no. 420, ideme kapitále. Hore. Čip. Koľko máte teraz dokopy? Teraz dosť. Ešte dosť na p***banie, tak ti poviem. Dáme teraz ešte takú menšiu hru. Nie, tak ja som ťažká ruka, ja dávam iba veľké, ty dávaš menšie. Tak dodržíme oné. Kúkali ste Slovan? Teraz čo bolo? Áno, jasné. Bol si aj tam? A čo hovoríš na to?
Pozri sa, Liga majstrov je proste Liga majstrov, chápeš? Nevolá sa to Liga majstrov, pretože tam hrajú nejaké slabé týmy, Dynamo Záhreb sú zabíjaci a každý tým tam vie, že z tej slovenskej ligy, keď sa má tam dostať, je to, vieš, tá úroveň trošku iná a bojovali chalani, dali aspoň gól doma, to je dobré, ale bohužiaľ prehrali, vieš, majú aj veľa zranených. Postupka ide zase, 9-10 je IQ, takže myslím si, že sa nemajú za čo hanbiť, aj keď ten výsledok tomu úplne neodpovedal, ale klobúk. Je slovenský tým Lige majstrov, vieš, to je už akože top úplne. Vyhrali sme zás. Postupku sme mali. Na krvánca! Ježiši Mária. Asi tu začne za chvíľku tancovať. Dobre, ťažká ruka, poďme. Musíme dať cez 10 litrov, brate. Mali sme tam 10 000, tam sa musíme dostať, ale tam je takto, 90. Konzervatívne, treba, keď meníš stávky, tak odbež ten algoritmus. Ona nás chcela namotať, nech by sme ešte stále pridávali. Presne boli také ťahy, keď sme hrávali, že presne keď budeš rýchlo klikať, tak dojebeš algoritmus a presne, tak to bolo. Karol II, K2. K1 bude za chvíľu. Čo to je? 8, 6, 8. Máme Karola. Karol je silný. Pokým nemáme pod 1000, tak hrajeme s rozumom. Peťka. Vyhrali sme. Zase. A Karol na river. Karol vedie. Kamáško, Karol chodí. Karol nesklamal. Karol chodí. Karol Číno. Ťažká ruka. Brácho, teraz sme vyhrali dvakrát po sebe. No, to... Ja viem, jak dojebať algoritmus, samozrejme. Teraz dáme západičku a potom tam prisolíme. Osolíme to tam potom. Dobre. Ja medzi tým napíšem. Dobre. Nech vie, čo ju čaká. Napíše, že I'm coming. Že I'm coming with big stacks. Baby. Big win. Dobre, čo to je kvína? No poď. 2 kvíny nám dá na ruku. Nádhera. Loď, ktorá sa plaví do nezdá. ESO 8, no je tam ESO. Nebude mať ESO, neverím, že má ESO, neverím, že má ESO, neverím. Že si nebola výrov. No, čo sa tam usmieva? Krupier má ESO, ale nemá. Máme trojicu, brate. Ježiši Mária, Daviže. To som teraz znižoval, že... Nevadí. Teraz neviem, či zvýšiť, keď sme mali 3 výhry po sebe. Daj tam aspoň kilečko. Dajme. Kilečko, to zdvojnásobíme, budeme hrať za 3, ideme. Zelené kilečko. Má teraz formu, to netreba, chápeš, treba to dusiť, kým to ide. To je pekné, že si vždycky nájdeš nejakú vec, ktorej sa môžeš držať. Si to odôvodíš vlastne, že... Aj. A je tu tá ostrá. Zmena krupiera, to je ostrá. Napíšeme, že daj nám tú späťcu. Nepíš. Chceme blody. Nebal teraz, brácha. Áno, tak to tam nedám, počkaj, nedám to tam. Nemôžeme takticky. Kvína 5, 5 máme trojicu, hráme, Ježišmaria. Yes. Pozri sa. Bol poker. Ježiš. Počkaj, to pustím na mobile tú zvučku, keď spadne poker. Počkaj, ja si to prichystám, kam. Vyhrali sme 620, nech sa páči, kamaráti. Trojica. Hop. Kámo, už máme len kilo do toho litra, čo sme do 10 000, čo sme začali. Bráško, však museli sme sa rozohrať, to víš, ak je, to musíš sa trošku... To musíš vedieť hrať, automaticky. Ty podávaj, rýchlo, ťažká ruka, poď tam. Už sme našli na cuhru, vidíš to? Musíš ty stavovať. Vždycky to je tak, že musíte sa zohrať, proste či je to futbal, tenis, automaty. Musíte sa zohrať. Musí byť správna chémia v týme a potom ide všetko. Čo je prvá vec, čo by si si kúpil za 10 litrov? Kebyže máš iba tak na minenie. Bráško, to mám, ale čo by som si kúpil, neviem, nič. Čo to je zase... Brácho, čo ma napadne prvé asi? No, nemá takéto, len že si... Že sny. Chápeš. Kebyže povieš 10 miliónov, tak to je také v pohode. Tak keby 10 miliónov? 10 miliónov, tam už by sa dalo všeličo. Asi by som si zobral... Výhrava Krupier. Už došla ona, vieš. Ne, čo mala Monster, by sa mali 5-7, no. To je zlá ruka.
Máme algoritmus. 20 na bonus. Pome. Poďme na to. Za 10 miliónov, čo by som si kúpil? Ostrov by som si kúpil. Tomu ver, to je dobrá. Urobil by som si obsah. Urobil by som tam ona. Poker. Didi party. Didi party. A zavolal by som tam nový čas, nech to fotia. Check 8, pome. Kvina 9, 10, nič. Čo máme, desinu, no? Je to do postupky, ne? No, devina tam chýba, no. Poď, vytoč ju tam. Ale vidia, že nič neskladáme, že všetko hráme. Bráško, však my ideme tvrdo za tým. Tvrdo za tým, presne tak. Štyrka, nič, krupier, Eso, krupier. Čo má king 10, desiny malo. Teraz by som ešte nechal, že menšiu stávku, keďže vyhral dvakrát po sebe. A potom by som normálne tomu, že ujebal za trojku. Tuto mi dajte trojitý zero špil, dvakrát orfiky, 0,32 poistiť. Čo tie, to bol jaký nemecký oni? To čo je zero? Zero špil máš tuto, tieto čísla, na rulete okolo 0, 15, 32, 0, 26, 3, 35, 12. To hráš iba tieto. Ja, čo máš iba túto časť. Áno, to je moja obľúbená stávka. No ja som ruletu vždy hral a tieto iba, že červená, čierna. Polovicu vkladu na jednu farbu a išiel som double. 2, 8, 6, 7, nič. Zložme to teraz, je skúsenie. Musí to takticky hrať. Toto. Konzervatívne. Zapamätajte si, že vždycky musíte hrať s rozumom a od 18 rokov. Preto som hral od 15. Vyhral oni. Tak kámo, ja keď som ešte začínal hrávať, tak neboli občanskí, vieš. Stačilo tam prísť a pokiaľ videli na tebe, že tam chceš že ostať nejakú dobu, tak ťa nechali hrať, vieš. Vtedy ešte neboli občanky. Vtedy to bolo lepšie aj pre mladých, vieš. Žiadne obmedzenia, boli mladí gambleri. Z akej roboty si zarobil svoje prvé peniaze? Ja viem, kámo, však roboty, brigády a tak asi. Ja z futbalu, 5-9, zase veľmi slabí sme, kamarátik. Teraz to, ale nedali sme tam veľa, 90 €. Zložíme zase? Zložme. Ja im trošku hlavičku d***eme, vieš, my všetko hrali. Budú teraz si mysleť, že to bereme fakt vážne. No jasné. Máš Dolce Gabbana brýle aj ty? Aj ty, však jebe. Americký set na Slovensku, repová hra, kamarádi. Do p***če, pardon. Tak toto môžete vypípať potom, ne? Nebudeme pípať. Oni u nás vedia, že sme slušní. No poďme, 110. Daj to tam, pribí to tam, brate. Vidíš, aj toto môžeš naklikať. My sme vždycky len klikli, ale ty môžeš vlastne tu si asi... Ale to nič nedáva tam tieto bonusy, víš, to je... náročné tam. Zapalil som si cigaretu, teraz to pôjde, vždycky, keď sa ti nedarí, tak si zapal, aby si nad tým mohol hlbšie premýšľať. Presne tak. Bráško, takéto rozumy to nenájdeš hoci kde hre. To sú dlhé skúsenosti hrania. 4-5, máme postupku, pome. Takže dobre pozerajte, jak hráme a učte sa niečo, lebo do smrti to nebudeme. Tak. Nebudeme tu väčšine. 1, 2, zase dá trojka. Trojka nám tam chýba, máme postupku. Nebudeme tu väčšine, takže sa učte. FC Baník. Lebo to, čo sa vy učíte, ja už zabudám. Pome, trojka. Ček. 5 tam je, ale ona má... Ona má väčší pár a teraz je podľa mňa teraz to cítim. Kapitán, ťažká ruka. Teraz to cítim, že treba tomu osoliť poriadne. Teraz tomu normálne osolíme jak chlapi, nebudeme sa toho bať. A mám, kokos to kým naklikám, tu máš čas na to, kým to naklikáš. A máme za 5 kg, tam máme teraz hru. Teraz je naša ruka. Začínam sa potiť. Áno. Ale tak to má byť. Doneste mi dvojtu. A budem si musieť odskočiť. Ale buď si hráč, alebo si sráč, vieš. 6-9, to je dobré, to je poloha sexuálna, to vyhráme. Poďme na to. Trojka, devina, takže zase máme vysoký pár. Sme tam, ideme do toho. Poď, máme, lebo ide, že má desinu, alebo niečo na ruke. Ukáž. Poď to tam. Jack. Vyhrávame ich, jasné, kámo. Ježiši Mária. 9-6, 9-6, nech sa páči. Teraz sa tam pričíta? Áno. To sme p***li, Hendelko.
my sme mali, sme pre... Hej, ale ideme pomaly hore. Na ker. No poďme hrať vyššie hry už. Dobre, dáme tieto 150, to je dobrá, to budeme za 3 kg vnútri. Ale dobre si to tam, ale... Cítil som to. To je tá skúsenosť z tých automatov, že to príde a tam král ESO, ale zase skúsme to do oného, No, môžeme tam... do postupky. Nie, vlastne tam je ESO, no to by muselo prísť. Všetko, ale to tá no musíme pracovať s tým, že ani ona nemá Dve nič. ESA, no. Vyhrali sme, brate. Dávaj. Koľko? 9 kg, 9 kg. ale stále sme po to hranicou 10 litrov. Ale teraz cítim, že asi by som nemal ešte dávať moc vysoko, takže dáme kilečko. Počkáme a potom by sme pribili. Pozri sa, akurát tam ostala 500, to sa pýta na tú ďalšiu hru. No presne tak. Ježišimária. To je osud. To je kamaráde osud. Dostávam starý flow zo starých časov, vieš? Devinka. Devinky nám tam hádže. 6-9 zase, to je víťazná ruka. To je víťazná, no. To je víťazná combination. 7, 8, to má... 9. Máme silný sme, ešte aj postupka na nará, kamaráde. Jasné. 6, 7, 8, 9, ešte 5 alebo desina. Alebo desina. A máme najväčší pár, kamo, to sme monster, toto nemôžeme prehrať. Deviny. Ježiš, Peťky. máme postupky, trojice, všetko. Všetko tam líta. 6-9 je víťazná ruka, to je... No a teraz tam je čo? 9008. Ujebme. Daj tam. Poďme na to, nebudeme sa toho báť. Lenže tu, keď je tých 20 sekúnd či koľko, tak ty máš vlastne iba čas a keď podržíš, sa neloaduje, takže dáme... Ale si tam zmeniť tie čipy, 500 je maximum. Dáme 500 maximum a zmeníme čipy asi. Takzvaný chip chance. Pamätáš si tú hru, ne? Ježiš, to bola moja obľúbená. To bolo obľúbené. To som strávil viac hodín za chip chanceom, jak v škole, more. Prísahám, ty 10-2. Čo keď ráno všetci šli do školy, šli hore ku škole, ja som šiel dole, do školy. A už som sa tam nevrátil potom, lebo som bol v herni, more. Čo, ideme, hráme? Tam nemáme nič, more. Zlož to, brate. Zložíme to. Sice sme tam dali za 5 kg, ale ešte máme dosť na to, aby sme vedeli s tým pracovať. 6-8, ukáž čo má krupier, 5 jack, vyhral by aj tak. Vyhral by? Mal jacka, vyššiu kartu. Dobre, a tu teraz tie žetóny, ne? Aj tuto. Či ne? Ukáž. Tuto. Hop, do p***e. 50. Daj 50-ky. Yes, a poďme to okoreniť trošička. Ježiši Mária. Hneď sa ináč cítim teraz. Poďme. Jak Dana White. Pomer, Esa na ruku. Jaký je váš obľúbený fighter v UFC? Momentálne. Pereira, Alex Pereira, Poatan. Asi Pereira, no kámo, ja. 3-8, Jack je tam, Jack, pome. Ešte sa mi ľúbi aj ten Sean, Sean O'Malley? Hej, kámo. Pome, bracho, máme Jacka, sme za liter 500 v hre, pome. Yes, toto bude veľká hra, kámo. Je tam Jack. Jack 2, sme monster, kamaráde, 4. Štvorka. Toto bol veľký rys. Ježiši Mária. Takže konečne poradne v pluse. No, vidíš, liter 800 pluse, teraz daj, no. Dáme Teraz daj, že za 20 eur hry. Niekej dojebeme hlavičku. Teraz budeme hrať za 2 eur, more, minimálku, víš. Kámo, my tu budeme aj na stene v tom kasíne. Legendárne duo. Dá, šok, no pome, kvietok. King, koň. Yes. Kot Karol 9. Ale je tu Karol 9. 4, dvojka, máme Karola. Daj, Karol ide. Karol je... 9, 6 a Karol. Aj 9, poď, niečo tam vykúzli, kvetinka. Kým Karol je tam, pozri sa. Na kerváš! Ja si ešte musím, ja si toto nachystám. Ježiši Mária. Koľko ste vyhrali? Liter 800. Kámo, už sme 5 v pluse. Na kávu. Ale čo ste čakali, keď sa takíto playery tu stretli, že tu budeme prehrávať, alebo čo?
Ježišmária, no pomek, kvietok. Dobrá je táto. Táto je dobrá. No, Tá blondina nech sa aj nevráca, kámo. Ty už tu ostan s nami, moja zlatá. Tu keď si pustíš zvuk, tak môžeš vlastne počúvať, že čo... No, hovorí, ono tie karty, sedmičky máme na ruke, bože Ako môj. sedmičky, moje šťastné číslo. B. 4, 6, sme bracho Monsters. To určite Monsters. Tam keď nemá ona na ruke zase nejaké desiny, tak... Tak je p***či. Rozhodnite sa, dobre? Queena. Čo si blázen? Bráško, to my už nemôžeme hrať. My to tu zrujnujeme ešte dneska. No 3-600. Tak koľko ste v pluse? Teraz 5. Ukázali sa staré skúsenosti, vytáhli sme jak asi druhýkrát v živote. Dobrý deň, slečná. Dobrý. Ďakujeme krásne. To je pre vás. Tak sa to robí. Ďakujeme. Tak sa to presne robí. To je polovica, brat Díky, môj. brate. Nebudem to prepočítavať. Sice si online starý špekulát, ale veríme si. Dobrá hra. To sú staré balkánske Presne. triky, Braško. Tam, keď si som rátal, už som mám dve tuto. To ja mám kisucké triky zase. Díky moc, určite sa uvidíme ešte pri podobnom tomto. Dneska to vyšlo. Hrajte s rozumom. Presne tak, ako my dvaja dneska.